otvorí ti svet svoje nekonečné možnosti, ak si na to sám. Na čo sú odpovede, ak sa o ne nepodelíš? Na čo sú výzvy, ak im nečelíš? Na čo skórovať, keď len pre seba? Akú hodnotu má príbeh, ak nie je vypočutý? Budúcnosť myslí na nás všetkých. Hľadaj, uč sa, napreduj, daj o sebe vedieť. Premeň svoje ambície, pridaj sa a inšpiruj. V spoločnosti Pekárt veríme, že spolu sme silnejší. A preto chceme stretnúť práve teba.